A teraz si zasa pustíme malú ukážku starej nahrávky. Na tejto nahrávke budeme počuť starého otca Jána Slávu, Juraja Dorotoviča. Dobre som to povedala. No, tak potom je všetko v poriadku, takže ja poprosím najskôr ukážku. A na Hrokoti máme generácie spevákov, rodinných spevákov. Toto bola ukážka jednej z tých mnohých rodín, kde sa spevu venujú celým stáročím. Však tu sme mali možnosť vidieť alebo počuť nahrávku najstaršieho. To bol už prastarý otec. Potom sa spevu venovali rodičia. Potom sa venovali spevu vnúci. A môžeme povedať, že už sú tu aj ďalší pokračovatelia pravnúci a ešte aj prapravnúci. Nechcem vás teraz veľmi zaťažovať, ja by som si ich tu mohla takto poukladať, ale v tejto rodine je to tak. A takisto je to aj v ďalšej rodine, rodine Fiškovcov, aby sme vedeli, o koho ide. Ja teraz sem pozvem Anku Kmeťovú, ktorá je vnúčkou. A my si teraz pustíme nahrávku jej starej mamy a tu sme ešte mnohí z nás dobre poznali. Takže spieva z nahrávky stará mama Zuzana Šimková a pokračovať bude
jej vnúčka. Nech sa páči. Ťažko mi je pozerať nahoru, ťažko mi je pozerať nahoru, a šlo moje potešenia na vojnu. Poď ku mne na ručičky, môžeš vlastne, ale sadni na mňa. Ťažko mi je pozerať nahoru, ťažko mi je pozerať nahoru, išlo moje potešenia na vojnu. Veľmi ma mrzí, že neprišiel medzi nás pán profesor Kryžo. Pán profesor je jedným ozaj už z najstarších žijúcich pamätníkov, ktorý sa venoval chrochodskej ľudovej piesni. On ju aj zaznamenal vo svojej publikácii Moje piesne. To je tá dobrá cesta na zachovanie toho, čo je pre nás také vzácne, také drahé. Už keďže nemôžeme si vypočuť pána profesora, ja už privítam teraz našich chlapov, mužskú spevácku skupinu, a s piesňou, s ktorou sa oni teraz predstavia, budete mať možnosť stretnúť sa aj na novom CD-čku Dobre bolo v Hrokoti dedine.
Uj, tá moja ženička, tak mi dobre praje, uj, kade ja odjevam, je chodničke kraje, Ženička moja, tak mi dobre ne vraj. Uj, kade ja odjevam, je chodničke ne kraj. Tak sa dozviete, koľko rôznorodých piesní na Hrochoti vzniklo. Veď nebolo, hádam, žiadnej činnosti, pri ktorej by sa nebolo spievalo. Od narodenia dieťaťa, cez priatky, cez páračky, cez spevy svadobné, ktoré boli zasa rozčlenené do mnohých oblastí. A samozrejme, že medzi ne patria aj veľmi obľúbené piesne pastierské, valašské, piesne zbojnícke či rekrútske. A teraz si budeme mať možnosť v podaní folklórnej skupiny Hrochoťan niektoré z týchto piesní vypočuť. Nech sa vám páči. Založ bača, založ koda. Ja zavezmem banana, budeme hovieť na mani, do večera rana. Plače za ním, otec aj mať, plače celý svet. Keď on dverka zatvára, na všetko zapomína. Zapomína otec mati na svojho syna. A keď prišiel do kasáreň, sadol za vrstvom, zobral pero, kus papieru, písal listom, že by mu táčo poslali, v jeho núdzi spomohli, že im on to vynahradí, keď
Rodičia list prečítali, naň sa nevali. Do vulpákov, do beťárov mu vynadali. My mu nič nepošleme, on na vojne fasuje. Čo dostáva, žena dáva, nak tam zahynie. A my mu nič nepošleme, on na vojne fasuje. Čo dostáva, žena dáva, nak tam zahynie. Kamaráti moji, urobte mi kvôli proti tebe cestu cez kráľovské hory. I cez kráľovské hory do krajiny, a sa my najeme dobre baraniny.
že hoci je typické pre našu oblasť u mužov rozkazovať si a také do vrchu, tak